speedrun? videjku Do you wanna speedrun with me? Yeah, I wanna speedrun with me. toto a aj takéto srdiečka. Do you wanna speedrun with me? Takže môžeme ísť na to. Ja toto vypnem, srdiečko. No, takže vieme získať aj toto. To, hej. A toto, no ako to získať? Poďme na to. Takže musíte dokončiť level 21. Ináč tento level je nový, lebo teraz je sezóna, ktorá je valentínska. Takže Valentín bude o chvíľu. No, takže potrebujete urobiť tieto, hej. Ďalšie. Môžem urobiť ďalšie. Nie je to vôbec ťažké. Aha, mám to už hneď. Ideme urobiť ďalšie. Bum. Potrebujete mať fantáziu. Ďalšie hotové. No, tu už ďalšie není. Nechcem vyšli za mnou. Ideme urobiť toto. Hey guys, can you help me? Can you help me? I don't know how to do this one. I don't know how to do this one. It's not hard. Look, you have to. Dobre. You guys, he's coming. Dobre, teraz ideme urobiť toto. Bum. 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 He's coming. Dobre. That one's gotta go this way. Vidíte? Tu je. I just see him. I just see him. He's over there. I don't even know who he is. Bum. Follow me, so you don't get captured. Ešte neviem koľko. Tu nás nám otvoria dvere. I just seen him. Takže If you hear ešte asi dve. I never got Alebo jedno. You get in my corner because there's like a little spot where it's gonna Asi iba toto. bum. Bum. And then you're just playing up, bro. Bum. Hold on, big. What the heck? Ew. I told you. Dobre. He's mad at me. Vyzmívali a toto asi posledný. Yeah, he made out me and the walls that you're touching. Vidíte? To neklamal. Tu pôjdete dole. Ankotnete si to. Takže tak. A potom tu nás vypýtajú formy. Takže tu, presne tu, bude level 22. Má prísť level 22, takže máme sa na to tešiť. A keby ste náhodou chceli vedieť, že kde je tam tá helma, príďte sem. A tu nás je tá helma. Nie je to vôbec ťažké, je to easy. A to je všetko. Tak, čaute, čaute.